Umelá hračka? No, umelá hračka, no tak by sa dalo povedať, bylo to tá gumová ča. A víte co, ja keď som to miel, tak ono to bylo asi tak. Ja som to kúpil nové, som to kúpil ten v sex shopie, víte, som to tam kúpil, pekne išiel som tam, koľko tému je, no, nejaké 4 roky tému je, keď ste mi ten televízor tedy dali. Je tému 4 roky alebo 5? Môže tému byť. No, tak sa dalo povedať, tak som si to išiel kúpiť, idem sa tam najprv som povedal, idem sa tam najprv podzývať. Jeden deň predtým som sa tam išiel podzývať. Jak to vlastne vypadá s tým, že sú tam títo umelé pomocky na sex. Byli tam aj penise, menší, väčší, áno, vibrátore, na batérky to vypadalo, aj bez batérek, sú vibrátore aj bez batérek, aj s batériami. Potom sú tam vlastne aj gumené ženy, samozrejme aj holohlavé, to som kúpil jáju. Ja som zrovna kúpil skineťári. Akurát to miel nabarvené iba na tela. Ne, a ja som to... že to bude mať nejaké kúpky, že má vlasy, ona to miela len na prd. Chlapci, ten horočný. Dobre ujebal. No ale Dobre, ale našťastie som miel teda doma takú paru, som miel vlasy, to mi dala nebohá Gariša. To som od nich si vypýtal, som povedal, že to niekto zvládne potrebuje, ne? A to som ja zebral, víte? Také dúhé, pekné vlasy, to byli také tak som tomu dal tie vlasy a furt to padalo z oného. Tak som to tam nejak prilepil. Niečím, nejakú pásku, tuším sa mi dá, že tak... Pásku ich prilepil vlasy. No, toto som mi prilepil. No. A teda tak som to vlastne provádzal na tento sex. Sem na ten provádzal. Keď som nemiel žensku, tak sa mi nečudujte. 25 rokov. Tak co? Tak som si to kúpil, teda dal som za to 39 €. Na takú už počítam 40 €. Tak euro som mi nechal tak, tej babie tam, ale byla tam pekná v ten sex shop, je blondínka. No, to nepretáhľal si. Pekná žalúzie tam, víte, tam, to je, jak by to povedal, v Senici, si tu je Myška, tak Myška to víte, to je na križovatke OTP banka. Jak je púco. A hned vedľa. A idete hore po schodoch, tam je aj toto, jak by to povedal, Unión. Je tam zdravotná poisťovňa. Tak som sa vyšiel a naprostred vlastne týchto dvere, došiel sem tam žalúzie samozrejme. Ale ešte ona nedošla tá baba. Ona došla tak okolo tej... Sandy píše, ahojte, zdravíme ťa. Pozdravujem. Dobre, neprerušujú. Dobre. Okolo 13. hodiny tam došla, lebo však miela poobedňačú prestávku mieva. A o 13. teda otepila. Ja už som byl tak nadržaný, nahnevaný, aj kde tá piča je vyjebaná. Som si povedal, kde tá piča je, co to tady má na starosti, ne? Co to vlastne prodáva, títo pomôcky sexuálne. Ne, tak došla a už hneď ten tam vlecel do ňútra, kúkám, ne, tak, ne. A povedám, môžem sa kúkať teda, môžem vlastne, áno, bez všeho, nech sa páči, kúkajte teda, toto, hento. No a potom som sa opýtal, pani, poďte sem na chvíľečku, poďte semka, lebo ja som vedel, že je vydatá, alebo není vydatá, tak víte, no. Došiel som tam a ona povedá, no však poďte, ja vám ukážem aj to. A máte aj s vlasama, máte aj takú kvalitnejšiu nejakú, koľko to vlastne stojí, hej. Keď mi povedala tak, vtedy mi povedala cenu nejakých 170 €, alebo 200, aj, že aj za 1000 je, pozor, aj za 1000 je, ale to už je vlastne kvalita. No ale není na to živá ženská, to vás môžem povedať, jak je. No tak čo som ju robiť, tak som si kúpil tu za tých 40 €. No tak aspoň som ju rád aj tak. Že som si mohol zajebať, no. No. Donesol tento dom, keď už ledva som utekal, som byl na to nadržaný, pozor. Už som byl nadržaný. Povím pravdu, že som byl nadržaný, nepoviem, že ne. Reku, jak to bude?
jaké to bude v živote, som toto neměl. Ešte mi to nebol Hinek, teda spomenem nebol Hinka, ten mi to spomínal, že on to desi kmiel na Bahenci býval ešte. A že on to nedá sa najíť. No tak ja som to potom išiel kúpiť, po tých, dá sa povedať, 5 rokov tomu dozadu možno. Tak ledva som to utekal do týmu, som to měl v igelitke, skované som to měl rádne. A na vrchu som měl, ja neviem, či som měl tam mikinu nejakú kúpenú, aby to nebylo vidieť, aby to mama nevidela, otec a tak dál, Tak som to donesol donútra, do mojej izbétky a šikovno som zamkol za sebou dvere, som zatkel a už teda, idem to vytáhnuť. Zabalené to bylo včeli, jak to bylo, nebo som to odbalil do piče, jak to bala, kurva, rekl, to není možné. Tak som to odbalil šikovno a kúkam a včiel hledám a má to na to fúkanie. Ty musíš kokote nafúknuť, píšeš kokota nafúknuť. Laurika sa pýta, že či miela je meno. No ja som mi dal meno Vanessa. A ju byl pokrstiť v kostele. Ja som mi dal normálne Vanessa. No, bylo to, dosť pekne to bylo sformované, no akurát, že to nemělo tých vlasov, no. Tak, to bylo nejaká škoda. Našťastie som měl tú partnerku, ženskú. A ja som teda hledal a našťastie som to teda našiel za chrbtem, tuto vzadu to miela, také tady to vzadu to miela, Tak som to začal fúkať, pumpičku som nemiel, začal som to... Ledva som dýchal, že... Fúkal som to, kurva, už sa nafúkaj do piči. Tak sa to nafúkalo, vyrovnalo sa to, ruky sa to takto. Jak to byla nafúkané, tak sa ich ruky spravili. Nohy sa ich narovnali, kolená to nemielo. Kolená to nemielo. Kolená to nafúkala takto. Pevne som to nafúkal. Pevne. Som to nafúkal, fúkam. No, nemôžem nájsť, skúsim nájsť pumpu na kolo, nemôžem akurát pumpu na kolo nájsť, keď to sa fúká bicykel, koleso. No, čo teda. Nemôžem to nájsť doma, nepovedám, ten Dunivý hrom má všetko skované. Ne, lebo na tú pumpičku som už tam v tom sexshopie neviel, no. No, čo? Normálne... Miela ti tam ono nafúka, tak aj. Prehodí cez pleco a idom. No ale naposledy som to fúkal, ale nafúkal som to. Čil som to nafúkal, vyrovnalo sa to. A ja som myslel, že tí ruky to budeme nejak na $100. Ono to tak. No to je chaos, no to jak to občánem, keď to tak budem, jaký plicím, Tak som si nejak poradil, Šikovno som sa vyzlékel, ten krém som měl kúpený ešte v lekárni, v tej Melisi, tam vedľa toho, to je to OTP, tam je lekáreň, tak som išiel rýchlo za tú lekárničku, ešte měl dobiehnúť dom s tým lekárnička, potrebujem to a to, mám frajerku, kam koristím, že mám teda frajerku a to, že sa mi to nemôže, že by som chcel dlhší sexovať, co mi na to poradíte. No máme tady všelijaké krémy, tak si môžete si vybrať. Dobre teda, tak ja si vyberiem teda, ukážte mi jaký. No tento stojí toľko, koľko som placil, nepamätám, ale vyše 10 € som platil. No, tak som to kúpil, a teda natrel som si to na ten kár, natrel som si to na ten penis, jak sa povedá po slovensky, natrel som si to, no, a furt sa mi to jaksik nestavilo. Potom sa to nejak postavilo, som si ho ohonil, a teda zamknuté dvere byli rádne, kľúček som vytáhel, aby vlastne nikto neotevřel dvere, a teda dal som ich ho tam do toho, no, jak sa povedá, do tej vagíny. Ale ono to bylo tak, že ja som to do tej vagíny mastil, ale zezadu som z rici nevidel, že mi vychádza ven. No. Zezadu som nevedel, že mi to vychádza ven. Ja jebem čím do desky.
ja som si ju položil na takú, kde som si dával, vie si taká kasňa, víte, a tam dvere, ne, a tam tá prdel opritá, ne, ja som to tam také, ne, pichil som to, ne, kde to tam pichám, co to také tvrdé tam je, ne. Ruky sa mi takto dal, ne, aby mňa držala, jak akože mňa drží, ne. Že mňa tá baba drží, ne. No, ale nemohol som sa vám odbaviť, naozaj, nedalo sa odbaviť, nedalo to, nešlo to. Neku Boha jeho som už nadával, aj ne, som hrešil na to, ne. Ešte raz si to natrem s tým krémem. Ešte raz si to reku natrem s tým krémem. Ale už potom stál jak betón. Potom už naozaj to stálo za to ani raketa. Tak som mi ho potom znovu dal. Ešte som sa neodbavil. Tak hubu to mielo otevriť, tak sa mi to dal aj do, lehel som si s tým modré oči, to mielo pekné modré. Modré oči to mielo, víte? Tak ja som mi ho dal teda do puse. Pekné fery to mielo natrité, pekné, kurva naozaj, typická kurva. No. Tak som ju teda tam dal aj tam, jak som povedal, ja som si na ňu nejak lehel, víte, ja som na ňu takto ako lehel, víte, roztál som nohy na posteli, kurva, nemohol som mi to tam strčiť, tak som mi ten chrápeň otevral, takto, mi to otevral, ne, som mi to tam pichel, ne, ale to naozaj, to je pravda, nešidím, to som mi tam pichel, potom, jak keby tú hlavu som mi tak držal, víte, s tými vlasama takto, to vlastne robila, vlastne som tam na boky a tak vlastne. A potom som ju dal zezadu do tej prdele, teda som si ju dal, postavil na tóne, tam, na tú kasňu, takú. A už potom som sa odbavil. Všetko som mi to naprskal, teda na pisky, aj niečo aj na ricimil, aj tak. Teda, ale dobre to bylo. Tak som teda naozaj potom zaspal jak barán. No. Ukonala ho. Jak to vulkani ho len ukonalo. Jak to vulkala len Gildin. Po mne už ešte smrteľné boty, ja som aj nadával, aj Kristoval, aj bohoval som aj všelijak od jedu. Ne? Ale potom teda som zaspal, no a potom ja to zase, keď mňa to chytilo, tak zase mi šiel a zase to také akože. A potom nejak po týdni alebo po 2 týždňoch, to som byl tak nadržaný, to byla sobota. To byla sobota, pozor. V takej malej izbe som ešte býval, to byla sobota. A včil ráno, že si idem zajebať, lebo ráno sa najlepší drbe, víte. No. Tak reku, idem si zás. No, jebe, to už som sa išiel odbavať. A zrazu otec ide do garáže. Ešte tepia mi to byl čert, reku dužen, tak som si v duchu myslel, oni, ne. Porád som pienil, už som sa nemohol odbaviť, už som zase. To nešlo. No potom odešiel z garáže, potom som sa nejak zase nadržal, ne, zase na to myslel, ne. A šikovno som sa teda nejak odbavil. Ale co keď ono to mielo, vlastne na chrbce to byla taká dírka to plus. A ja som to fec nafúkal, dal som tam ešte sírku sem do toho. Sírku, lebo už som nevedel, čo tam mám dať, to sa odlepilo papírek, to odlepil toaletný, ne. Čo sa odlepilo? Tak čo s tým? Tak dám tam reku, kurva, sírku tam dám. Ne, dal som tam sírku, pekne. A ja som to fest nafúkal, sírku som tam dal, pekne. To bylo vedľa toho, co sa fúka, ne? To bylo taká malinká dírečka. A nafúkal som to fest a začal som a potom som a potom, že sem pičil to. Tak čo? Dal som to do igelitky, oblékel som sa, no a hodil som to tam ten rehuš, jak je vlastne hore kopcem, jak sa ide. Hodil som to Do tam. kanála to zahodil. A už je po piči prom. Utopili úplne útok. Hotovo, konec. To úplne roztrhá, piča to úplne roztrhá. Ale dalo to dobrý pukol, keby tam môj otec byl, tak ten by sa aj lakel. No, ten by sa aj lakel, chudák. Ne? Ale normálne mňa tak roznervačil mňa s tým, že ste ide do garáže, do piče. Co ten Mácovi ten tríska, co si tam ešte trískal, ten prvá mi klesel a z toho ma odešel, už sa mi to postavil. Sa konečne objavila, co keď to prasko, to no tak tento. No rekúša aj 40 € v piči aj guma.
takéto niečo. A neprasklo to, lebo to bylo moc plné už. No, asi plné semena. No, tak sem to blárde tam jako letel do toho. No. Však Ale, práve. víte, čo, ale ona mi odporúčila, tá baba ešte predtým, ešte to poviem, mi odporúčila, keď to budete vlastne to prevádzať, teda, ale ja som nepovedal, že ja budem s tým sexovať. Ja som povedal, že ja to kupujem svojemu bratrancovi, lebo že on je postihnutý. Víte, pani, on je postihnutý, on si nemôže nájsť babu. Tak mi furt vyprával, že ja neviem, či to byli k Vánocom, či to bylo, jak to bylo. Nevím presne, tak mu to reku kúpim, urobím mu radosť. Kamu Kóri som povedal, Broňo, ne, ja nepovedal som pro seba, tá baba mňa poznala ešte z námesta, keď som hral, ne, toto. Tak som nepovedal na seba, ne, Kamu Kóri som povedal, že teda kúpujem to pro svojho bratranca, som povedal, on je postihnutý, ví to, on je taký a taký, a toto, a nemôže nikde si ísť, vlastne ani na privát, nikde nemôže ísť, tak aspoň takúto radosť mu urobím, mu to kúpim. Tak som to kúpil, no už tak to, co už, no, tak to bylo. A že či ju poznali tú tvoju Vanesu, aj rodiče? Ne, Známil si. ne, to... Keby miela vlasy, keby bola taká, jak normálna žena, že by ju aj zeznámil. Keby ste mu ju poslali takú, No. takže ju zeznámi a ju dá pokrciť pekne do kostela. No teda. No, takže tak nejak. No. Povedám, každý deň som si skoro na ten proste šmikel. Každý deň. A čo sem je robiť? Nech si umie myslieť, do čo chce, či som debil, alebo som taký, a nech si myslí, do čo chce, tak Či si ju recykloval do plastov. No, on ju utopil v kanáli. do kanála som ju hodil ja. On ju ešte aj utopil. No, A ešte aj kameň hodil za ňu veľký. no, Nech sa potopí porádne. no. Nech už nevyleze z toho kanála. Ten most je, no, hore, jak sa ide kopcem, tak tam sem to pekne. Či nebola Vaneska tehotná. No, tak to ja nevím, to už asi nevím. No. Že si ju dal reklamovať. No, Plnú semena by ju tam donesel. A semeno by teklo po ceste. no, ale dosť sa to roztrhlo, naozaj sa to dosť, lebo ja som ho miel víte hrubý, bez vnídaný, ne? No, ale teda som si ulevil aspoň. Ale zaspal som potom jak baran, jak sa povedá. Aj s ňou? No áno, normálne. Ešte som si ju nechal ležať reku však do rána, však potom, keď pôjdem reku ven, pôjdem po obiede, tak to vypučím a schovám to pod postel vždycky. Tu otebíra si postel takto. Víte, som to tam schoval, dal som to tam do rohu, ale miel som aj strachu niekedy, keď som vyšiel ven, že je to tam schované, ne? Mama to tam dojde. Že reku snáď nebudú kúkať do tej, po tú postelu reku do paroma. No. Ty si robil chybu, že si furt vyfúkel, nafúkel, ty si mal nechať furt nafúknutú. No počkaj, ešte aj to poviem, raz som mu miel nafúkanú v tej posteli, ale skovaná tam, ako vodem. Len ruky trčali ven. Po tú postelu, nemohol som mu tam strčiť, ale som mu tam naposledy strčil nafúkanú. Povedal, ale to ja sa musím od Igora, u Igora som byl. A furt mi to nedalo, Vlado, potom vypúčať radšej, lebo niečo môže byť, tak som to radšej išiel vypúčať. A potom som povedal Igor, ja sa za chvíľu vrácim, idem niečo vybaviť. No. No. Že aj predohru si s ňou dával, Vlado, pýta sa Laurika. No tak byla taká predohra, akože no však. Vyboškávali ju celú. Áno, božkáni bylo. Poblizovali ju. Bylo božkáni, jasné, bylo. To je sila toto. Bylo. A to bylo také vzdychání, to bylo, víte, také, že podá Vanessa, pridal. Ne, a tak to jakože, tak bylo nejak.